Pacienti, zase dnes na stapleri mi napadla taká myšlienka, že chceme byť slobodní a v tej túžbe po slobode, ktorú majú teraz všetci a všetci ju deklarujú, sa stávame súčasťou mainstreamu, hlavného prúdu, ktorý hľadá slobodu. A tým sa de facto stávame neslobodní. Prečo by malo byť podstatné to, či moje deti nemajú ani jeden káz? Nie, že by to nebolo dobré, ale prečo by to malo byť meritko mojej hodnoty? Prečo by meritko mojej hodnoty malo byť to, či si moje deti oblečú každý deň nové tričko, či ja mám značkové šaty, či mám značkové oblečenie. Kedysi, keď som bola mladá, tak na protest som sa obliekala undergroundovo, dá sa povedať, ako štýl hippies. A keď sme dostali niečo značkové, tak sme si tie značky preškrtávali. Prečo zabúdame na seba súcit? Pretože chceme kráčať s tým hlavným prúdom, ktorý nás zneslobodňuje a robí nás konzumnými. V rámci tejto konzumnosti dávame fotky na Facebook, ktoré sú iba pekné. Dávame fotky z dovolenky, ktorú konzumujeme, ale si ju neužívame. A musíme chodiť na tie správne letoviská a musíme mať to správne auto a musíme mať tie správne šaty a ja ako lekárka musím mať to správne vystupovanie a ten správny tón hlasu, pričom mne prirodzený je taký jemný, nie že by som nevedela kričať. Viem to a viem byť aj temperamentná. Takže sloboda a sebasúcit idú ruka v ruke a sloboda to nie je ten hlavný prúd. Nenechajme sa učičíkať alebo vohnať do úzkých nejakými stereotypmi, ktorých je táto doba plná a je to pod heslom sloboda. Sloboda je vybrať si z vecí, ktoré sa nám ponúkajú, tá, ktorá sa mi hodí a nie tá, ktorá je in. Častokrát to, čo je in, nemusí byť to, čo mne sa páči, napríklad aj v oblečení. Buďme teda slobodní so sebasúcitom, doprajme si hodinku času, aby sme si mohli zastaplerovať, zacvičiť alebo urobiť niečo, čo nám urobí radosť. A poriadok a umývačka počká. Dnes je tak uponáhlaná doba, že v rámci slobody si môžeme dovoliť aj tú slobodu, že necháme umývačku nenaloženú. A ja ako lekárka nemusím mať také konfekčné šaty, ani konfekčnú veľkosť, ktorú nemám momentálne. A keď som si sadala do lietadla a chcela som sa zapasať, tak sa mi zdalo, že predo mňou tam sedelo nejaké dieťa, lebo tie pasy mi boli vždy úzke. Ale som to ja. Nie, že by som sa s tým uspokojovala, ale som to ja a viem, ako tie kila som si nadobudla. Jeden môj dobrý priateľ mi raz povedal: ty lekárka a nosíš takéto šaty? To boli práve také na štýl hippies, také kvetinkové, široké. A ja som si tak povedala: áno, a čo je na tom zlé? Nevidela som v tom nič protikladné. Ale stereotypy sú tu. Lekár má mať isté vystupovanie, istý tón hlasu, isté oblečenie a isté auto. Ale ja to auto nemám. Nemám BMWčko, nemám Mercedes. Ale mám auto, ktoré má najmenší polomer otáčania a teda sa s ním dobre parkuje. Prajem nám všetkým, aby sme v živote mali dobrý polomer otáčania, aby sme vedeli sa otáčať za tým, čo je pre nás dobré a čo sa nám páči a nie to, čo nám ponúka mainstream, teda ten hlavný smer a čo sa páči ostatným. Sloboda nie je anarchia. Nie je to to, že v rámci svojej slobody šliapem po druhých. Ale sloboda je vedieť si vybrať medzi tým, čo sa ponúka a medzi tým, čo sa mi páči. A prajem nám dobrú ruku v tom výbere. A trebárs aj to, že ja ako 47-ročná žena si môžem dovoliť nosiť kvetinku vo vlasoch, lebo sa mi to páči. Čo poviete?